No, tak si dajme. Môžem pustiť? No, ja som ako tu. Kto? No dedo mráz do piči, kto asi? Ja! Boha, že kto? No kto? Boha! No sused od dvojky, Štefán tu iš prišiel. No boha. Poď tam. Poď! Kde ideš? Kristian! Dobre. A tak dve buzeranské hovná, tam ideme. A pasy mu dám! Zasranaký. Tak mu treba. No. Tá, tam je FVčko. Nevidíš, že mu tam trčalo? 10 cm. A few moments later. A pasy! Ti jebe! A boha mu! A ty kde mieríš? No, chvála Bohu. Vodka je veľmi chudná. Ten nasran špinavý, hnusný, retardovaný. Tam kriekok čupí, kde si? VZ-ko. Čo? No, dáme si keksík na upokojenie. A, no! Majo, cez kábel si frajer, však? Cez kábel si frajer, poď to povedať vonku. O 8 pri kostole. No, cez kábel frajer, no. No pozrieť, keď sa stretneme tiež. Dušu z teba vytrasiem. Otvor oči! A few moments later. Po to kde šlo mi povedz? No jasne, on ma... Som fakt trafil tú strechu. Odkiaľ toto je?
Konečne. Do mesta ideme, nie? A, E5-ka! Dobrý deň, na. Co tak mu treba... Piči, svietim. Uhni mi! To piči, kde sa jebeš? Bo! Ja o tom... Piči. S tým klavesnú sa ešte rozjebím. Ak chceš ti dostať za 700! Skoro za 800! A potom budem rageovať ešte viacej. A few moments later. On za zinko! Čo je debila? Jasne. Maličko vykuknem. Á, dobre, idem už. A dink. Čož je, majú rešpekt. A pozeraj, využijem. Horím! Amunícia! Ďakujem. A piči, pokomieš! Sa uvedom! A jebem ti Mercedes. A ty sa mi nejeb do života! S Mercedesom! Nesiaľ, nie! Nie! Smizni do piči! Nie! Dobre. Boa, sa skoro posral. Nie, pozeraj, Artina, za chvíľku. No, no jasné, jo. No. Pojme na nejakú boj. Dobre, dám. Ale na to má speciálny tank. No ukáž. Ej, daj mi niečo iné. Daj mi dvojky. Jebem ti dvojky. Pozrej sa, ale to si aj ty určite dostal. Už som mu predal, Kiko. Už som mu predal. To už úplne nemám. A few moments later. On to dingo! Šplínal by mŕtvy, keby som prebil. Ale to potom by som nemal ja presil, ja sa si znam. To kde je žul mi povedz? Ty nevieš mieriť? Boha. Držu mu tam už, držu mu! Skočím po tebe. Pomaly ideme. Ty
tebe jebe! Pasi celu obrazovku, oprskaj tim. Ahori! Koľko dlho si si to? Kiko, kde si? Dobre. Toto vidím nádejne. Že by sme vyhrali prvú hru? Nie. Áno. Máličko, vykuknem za ním. No ukáž sa môj. A poď. Kde ideš? Nezdraj mi. A kokot, za kikom ideš? Si ty jeblý. A po mne mieria. A po mne mieria, ti jebe. A jasne, po kikovi nie, vieš, oni majú zadarmo damage na kikovi a oni idú po mne. It's Dorici.